Vidíš ho? Príde náš vianočný Coca-Cola kamión práve k vám. Ale ešte majte utrpenia, on ide až sem priamo k vám, aby ste ho mohli vidieť v bezpečnej vzdialenosti. Tešíte sa na náš vianočný kamión? Nemôžem sa dočkať. Ale neverím. Fakt, ako malý chlapec sa tešíte, že? Aj ja, presne, lebo to je naozaj veľkolepé vidieť tu náš vianočný kamión. Poprosíme vás, aby ste si zobrali tu na svoje deti na bok. Poprosíme vás z tejto strany, aby ste uvoľnili priestor, pretože práve sem bude vchádzať náš vianočný kamión. Nemusíte sa báť, na každého dojde miesto a čas. Poprosíme vás skočikom trošku ďalej, aby sa nikomu nič nestalo, aby sa bezpečí dostal na náš vianočný Coca-Cola kamión, ktorý už mimochodom niekde tam vzadu vidím, že už zostúpil z tých oblakov dole. Tak čo, vidíte ho? Milostivá, vy ho vidíte? Tak ho vidíte, aj vy ho vidíte? No tak naozaj sem prichádza náš vianočný Coca-Cola kamión, aby ste ho všetci mohli vidieť, tak sa môžete za sebou obzrieť, naozaj sem prichádza, už nám trúbi a teraz ho všetci môžeme pozdraviť, prosím vás, pozdravte nášho Santu, zakričte mu ahoj! Ahoj! To je hlas, to sa mi páči, aj tu prosím zakričte. Ahoj, ahoj, aj vy zakričte, nech sa páči. Ahoj Santa, no tak poď sem už medzi nás, prosím ťa, prídi aj s tým kamiónom, aby sme ho mohli otvoriť, aby sme už videli, ako vyzeráš, veď my sa už nevieme dočkať. Nevieme sa nášho Santu dočkať, tak nech sem príde čo najrýchlejšie. Cesta je komplikovaná, naozaj sa sem dnes nazbieralo strašne veľa ľudí, za čo sme my veľmi radi, pretože dnes je tu tento deň vo vašom meste, ktorý nás spája ľudí v takýto predvianočný čas, aby ste neboli sami, ani vy. Cítite sa sama? Cítite sa mnou? Cítime sa navzájom? A práve preto sme sem prišli. Vy ste strátili reč? S kým ste sem dnes prišli vy? S rodinou? Tak pozdravujeme rodinu. Neviem, ktorá to je. Toto asi všetko nie je váš však. Pozdravujeme aj vás. Zdravím aj vás. Tak vidím, že ste prišli aj s malými ratolestiami. Prosím vás, dávajte pozor, dobré, aby sa nikomu nič nestalo. Aby ste naozaj celí prišli v poriadku za našim Santom. Milí priatelia, a náš kamión manévruje medzi nakupujúcimi autami, ale už sa to blíži, už to tu bude. No tak čo na to hovoríte, už prichádza ten náš kamión dneska, tešíte sa? Áno, aj ty sa tešíš? Áno, aj ty? Perfektné. A ja môžem zaručiť, že naozaj náš kamión práve v tomto schádza do čo najväčšej blízkosti práve ku vám, aby ste ho videli v úplnej bezpečnej vzdialenosti. Poprosíme vás čo najďalej od nášho kamiónu, aby sa nikomu nič nestalo. Ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu. No tak milí predkov, pozdravte nášho Santu, zakričte ahoj! Ešte raz ahoj! Perfektné, aj tu ahoj! Ahoj Santa! Ahoj, ahoj! A to sú naši škriatkovia, ktorí privádzajú náš vianočný kamión. Ahoj! A on vám odhráva a pozdravuje vás. A práve v tejto chvíli vchádza do týchto krásnych priestorov práve v Prešove, aby sa mohol s vami, milí priatelia, pozdraviť. Ahoj, zakričte ahoj! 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 Ako sa cítiš, je to super? Perfektné! A v tejto chvíli práve pred vás pristúpil náš krásny vianočný a my teraz pozeraj, teraz pozrieť, ako videla si, jak sa otvorí. Ale ja teraz netuším, ako milí priatelia, máte nápad, ako ho otvoriť? No, má na to dvere, aby sa otvorili, ale odtiaľ ide, neviem, či Santa, no to je ten problém. A vy viete, Aj Santa. náš kamión.
vzadu, no tak ani to nie je správna odpoveď. Škriatok, prosím ťa, ty vieš, ako otvoríme kamión? Jasné, ako vždy vieš. Á, super, tak na to... No tlieskať, no tak neviem, že počkaj, nie, no neviem, uvidím, vyskúšaj. Takže, milí priatelia, skúsme, poprosím vás teraz o spoluprácu, skúsme zatlieskať, kamaráti, 3, 4. No a nič, žiaden krik, nič nefunguje, Škriatok, ty si to zase poplietol. Milí Škriatok, prosím, ty vieš, ako otvoríme? Naozaj, veď to je to správne kúzlo, čarovné kúkanie, tým otvoríme náš vianočný kamión. Takže kamaráti, rodičia, deduškovia, mamičky, staré mami, krstné mami, krstnelcovia, poprosíme vás, nadýchnite sa z plných pľúc a teraz začneme kúkať. Raz, dva, tri, no aj vy, netvárte sa, že sa vás to netýka. Poďme, kúkajme a aj tu kúkame, výborne. A ja už vidím, že to čaro funguje. Kúkajte, kamaráti. Výborne. Aj tu kúkajme. Perfektne. Naozaj to funguje. Prosím vás, neprestávajte kúkať, pretože náš vianočný Coca-Cola kamión sa teraz otvára. A ja už vidím krásnu izbietku, naozaj krásnu obývačku. No poďme, kúkajme milostivá, neprestávajme, aby to nezastavilo naše otváranie kamiónu. Výborne, aj tu kúkame. Ukážte ešte, kúkajte, vy krásne kúkajte, super, aj tu kúkajme. Výborne, perfektné, aj tu, perfektné, výborne, aj tu kúkame. No, snažite sa, ale nemôžeme prestať, predsa, kúkajme aj tu, výborne, aj tu. No, ty si ukážkový kúkač, to je perfektné, aj tu. Výborne, no a náš kamión sa už naozaj otvára úplne a ja som rád, že práve v tejto chvíli náš môžem vstúpiť, milí priatelia, a môžem vás vidieť takto z vrchu, to je úplne perfektné. Ahojte, kamoši, ahoj! Ahoj! Tak naozaj, skvelé, teraz to musíme ešte trošku skontrolovať predtým, ako príde náš Santa. Čo je? Hej! Kamaráti, čo to robíte? Prestaňte rozbaľovať darčeky, to predsa nemôžete, to je určené pre kamarátov. No tak, aby nerobte tu neplechu, nezbednici jedni. Kamaráti, prosím vás, pomôžte mi zastaviť týchto, no, bláznivých škriatkov. Prosím vás, napočítam do 3 a povieme stop, dobre? Raz, dva, tri, stop! Ďakujem vám, kamaráti, že si pomohli. Škriatkovia, a poďme na miesto. A sadnúť si tam. 3, Santa! A nič. Santa, vidíte ho niekde? Snežík, vidíš ho? Ani ja ho nevidím. No tak, kamaráti, viete, on je už trošku predsa len starší a si dobre nepočuje. Tak poďme skúsiť, zavolajme ho ešte raz. Raz, dva, tri, Santa! Vidíte ho, kamaráti? Kde? Tam letí! Ale čo by, to je len lastovička. No, tak, počkajte, no musíme ho zavolať ešte raz. Raz, dva, tri, Santa! Vidíte ho niekde? Lebo ja ho stále nevidím. Kde je Santa? Jo, Santa! A už je tu. Santa, ty si predsa len prišiel, milý Santa. Bolo blízko, nie? Ten Santa. V poriadku. Áno, prosím ťa, Santa, povedz našim kamarátom, aká bola cesta. Cesta bola dlhá. No, milý Santa, neboj sa, my ťa hneď zabavíme, trošku osviežíme tým, čo sme si pre teba pripravili. Si rád? Som veľmi rád. Výborne, tak nech sa páči, posaď sa na svoje miesto. Kamaráti, tak je to naozaj tu. Náš Santa prišiel, aby si mohol pozrieť aj náš predvianočný tanček, ktorý sme sa spolu naučili. Priatok Žukár, prosím ťa, priprav sa o malú chvíľočku, budeme tam mať a vy, milí šliapkovia, pripravte sa spolu so mnou. Nie, že ma to necháte samotného ako naposledy. Santa, tak, my sme pripravení a vy, šliapkovia, poďte spolu so mnou zatancovať to, čo sme si pre teba pripravili. Takže, dole, tak, výborne, opatrne, my sme pripravení, šliatok Žukár.
Seba, Santa, ako sa ti to páčilo? Veľmi sa mi to páčilo. No, o tom som presvedčený. No a ešte sa ti budú páčiť aj naši kamaráti, pretože oni sú tu naozaj v Prešove veľmi šikovní. No a teraz prišla tá správna chvíľa. Milí priatelia, aby ste sa mohli s našim Santom odfotiť, ale milí rodičia, poprosíme vás, netlačte sa nám tu pri schodíkoch. Áno, aby sa nikomu nič nestalo, nie že budete mať nejaký úraz a potom neprídete k nášmu Santovi v poriadku. Áno, takže na každého dnes naozaj príde rád. Poklonne si môžete zatiaľ aj nakúpiť, alebo zájsť na čajík, na kávičku, ak máte pocit, že je vám